Ahojte, vítam vás u ďalšieho videa a toto video bude to alebo to tag, takže pustíme sa hneď na to. Je tu len pár otázok a vybije sa mi skoro baterka, takže ideme na to. Takže palacinky alebo čokoláda. Fúha, to si mi teda záži. Palacinky sú moje obľúbené jedlo a čokoláda zase moja obľúbená sladkosť. A tak keďže si mám vybrať, tak určite palacinky, keďže tie mávam málo kedy, keďže moji rodičia nie sú moc na sladké. Takže palacinky. Narnia alebo King Kong? Bože. Tak určite Narnia, keďže videla som obidve, ale viac ma zaujímala Narnia než King Kong. Dobre, takže Narnia. Romantická kniha alebo cudzojazyčná kniha? Keďže ja viem po slovensky, po česky a pár slov po anglicky, takže určite romantická kniha. Teraz čítam jednu knižku Bohyňa lovu. Počkajte, vám ju donesiem. Takže tu mám od svojej tety Bohyňa lovu. Neviem, či je to romantická kniha, ale dosť sa mi páči. Takže ak ste ju niekde videli, určite si ju kúpte a prečítajte. Takže romantická kniha. Bordevé víno alebo divoké kone? Ja vám to poviem úprimne. Bordevé víno milujem. Práve ho pozerám, len je reklama. A divoké kone neznášam. Keď som u Sterky a Sterka si to prepne, tak chytám zlosť, pretože mňa to nebaví. Je to blbosť. A bordevé víno... Takže bordevé víno. Dobre. Hrozno fialové alebo hrozno zelené? Keďže je to isté ako bordevé víno a divoké kone. Ja hrozno fialové nemám rada. Mne to nechutí, nie je tam toľko šťavy, nie je to šťavnaté, takže určite zelené hrozno. Kabelka alebo rúbsak? Fúha, keďže ja som aj športový, aj elegantný typ, ale kebyže si mám vybrať, tak určite kabelka. Ja kabelky milujem, ale mám rada aj tie rúbsaky, také tie maličké. Sice ešte nemám, ale keď si ho kúpim, tak vám spravím video. Ale kebyže si mám vybrať, tak určite kabelka. Prsteň alebo náhrdelník? Fúha, no neviem. Mám veľa prsteňov aj náhrdelníkov, ale nenosím žiadne. Ani jedno z toho. Fúha, ja neviem, to ste mi teda dali. Náhrdelníky nenosím často, ale prstenie to si občas dám, takže vyberám si prsteň. Sprchovací kút alebo vaňa? Bože môj Kriste, to čo mi dávate? Keďže ja sa vo vani neviem umývať, ja furt špliecham všade vodu, takže určite sprchovací kút, tam sa môžem vyblázniť. Môžem špliechať kde chcem. Čaj alebo kapučíno? Keďže ja som si teraz hrozne obľúbila čaj, ja ho pijem 5-krát denne, ho mám. A kapučíno som pijávala s kamarátkami, ale už to nechutí žiadnej z nás. A ešte sa pozriem, či ste mi sem niečo nenapísali, lebo len tieto som tam našla, tak možno tam ešte niečo pribudlo. Ale ten sprchovací kodávania, to ste mi teda dali. Aj s tou Narniou, presne. Čakajte, ja sa pozriem. Našla som tu ešte jedno, že voňavka alebo dezodorant. Takže ja vám ukážem jednu vec. Toto sú moje dezodoranty. Mám ešte jeden. A mám jednu voňavku. Čiže mám 5 dezodorantov a jednu voňavku. Takže dezodorant. Ja milujem dezodoranty. Ja sa to dávam každé ráno, vážne. Dosť mi to vyhovuje. Ešte tu je hrebeň alebo tá kefa. Ja určite
kefu, pretože ja kebyže sa češem hrebeňom, tak ja to zlomím. Ja mám proste také vlasy, ktoré keď si ich aj umiem, učešem si ich krásne po umytí, že sú úplne také hebké, vyspím sa, idem učesať a ani tá kefa mi nepomáha. Vážne, takže kefa určite. Potom tu bolo, že plišový macko alebo plišový psík. Ja mám obidvoch, ale spím len s psíkom, takže psík. Ešte sa pozriem, či tam je niečo. Aha, teraz som tam našla naozaj farby. Je tam zelená alebo fialová. Keďže ja milujem zelenú, moja obľúbená farba je zelená, ale aj fialová. Ale aj tak dám zelenú. Ešte aj vánku už mám zelený, gauč máme zelený. Čo mám zelené? Takú nádobku maličku na make-up mám zelenú. Ešte aj tá kniha je zelená. Takže určite zelená. Potom tam je červená alebo modrá. Ja modrú neznášam. Jak môže mať niekto rád modrú? Kristi pane. Červená. Čierna alebo biela. No, neznášam ani jednu, ani druhú. Ale kebyže si mám vybrať, tak asi čierna. Keďže ja aj nosím čierne veci. Mám tričko čierne. A to je asi všetko. Takže čierna. Ďalej tam je bordová alebo červená. No, tak... Neviem, tak červená patrí medzi 3 obľúbené farby, takže červená. Ja bordovú ani moc nemusím. Tábor alebo byť doma. Tu už čítam iné. Tábor alebo dovolenka. No, keďže ja som tento rok nebola na dovolenke, bola som v tábore v Mijave a tam by bolo naozaj super. Ale na dovolenku sme chodili ako dosť často. Myslím, že každý rok sme chodili na dovolenku. Boli sme 2-krát v Taliansku, to viem. Potom sme boli v Tatrách, asi. Nie, tam bola Starka, v Tatrách sme neboli. Chodili sme aj na Bobovú dráhu do Liptovského Mikuláša, potom sme chodili na nejaké kúpaliska do Vyhien, do Štúrova, do Podhajskej všade a potom viem, že sme boli raz na trojkolkách, takže je to ťažké, no, ale vyberám si tábor, pretože nie tábor, dovolenku, pretože tam som s rodinou. Dobre, tak to boli všetko to alebo to tag. A dúfam, že sa vám tento tag páčil. Ak áno, tak mi napíšte do komentáru, či by ste chceli ďalšie tagy. A ak sa vám to páčilo, tak dajte like. Teším sa na vás na budúce. Ahojte!